Na rade sú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes ráno stretol s čínskym prezidentom Xi Jinpingom, na ktorého pozvanie aj pricestoval do hlavného mesta Číny, kde sa koná fórum Pás a cesta. Čínsky prezident prijal prezidenta Vučića vo Veľkom dome národov v Pekingu a viedol s ním rozhovory o dvojstranných vzťahoch. Je to ich šieste stretnutie zamerané, ako povedal Vučić, predovšetkým na ekonomickú spoluprácu dvoch krajín a Kosova a Metochie. Vučić na schôdzi zhodnotil, že Srbsko a Čína spája oceľové priateľstvo. Srbsko je lídrom v Európe podľa počtu žien a dievčat v oblasti informačných technológií. Ak využije svoje potenciály, môže sa stať víťazom 4. priemyselnej revolúcie, odkázala dnes predsednička vlády Anna Brnabičová pri pripomínaní si Medzinárodného dňa dievčat v informačno-komunikačných technológiách. Brnabičová žiačkam základných škôl, ktoré sa zúčastnili na pripomínaní si tohto medzinárodného dňa na zhromaždení v Belehrade odkázala, že sú najväčším potenciálom Srbska a že vláda vykoná všetko, aby nastolila kvalitný vzdelávací systém a vytvorila lepšie podmienky na život, aby zostali a pracovali v Srbsku. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič zaslal gratuláciu patriarchovi srbskému pánovi Irinejovi, cirkevným hodnostárom a všetkým veriacim, ktorí Veľkú noc oslavujú podľa julianského kalendára. Všetkým pravoslávnym veriacim Srbskej pravoslávnej cirkvi blahoželám k sviatku Kristovho vzkriesenia so žiadosťou, aby tento najväčší kresťanský sviatok strávili v pokoji, v shode a láske so svojou rodinou a najbližšími. Nech v týchto svätých sviatočných dňoch Veľká noc prinesie radosť a nádej na lepšiu budúcnosť založenú na spoločenstve porozumenia a tolerancii. Uvádza sa v gratulácii predsedu pokrajinskej vlády Igora Miroviča. K sviatku blahoželali aj predseda zhromaždenia AP Vojvodina Ištván Pástor, minister obrany Alexander Vulin a ministerka Kuburovičová a ďalší. Slávnostné udelenie regionálnej ceny pro kultúra Slováka sa uskutoční v sobotu 27. apríla v slávnostnej sieni základnej umeleckej školy v slovenskom Komloši v Maďarsku. Zriadovatelia ceny sú Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Ústav kultúry Slovákov v Maďarsku a Kultúrna a vedecká spoločnosť Ivan Krasko z Nadlaku a udelia toto významné ocenenie, ktoré sa každoročne udeľuje pri príležitosti Svetového dňa kultúrneho dedičstva za prínos v oblasti kultúry dolnozemských Slovákov. Cenu alebo pamätný list môžu získať fyzické osoby alebo aj právnické osoby z komunít dolnozemských Slovákov alebo zo Slovenskej republiky, ak svojou činnosťou výrazne a dlhodobo prispeli k rozvoju slovenskej národnej kultúry v dolnej zemi. Od zajtra pravoslávneho Veľkého piatku ďalej vrátane Veľkonočného pondelka a prvomájových sviatkov 1. a 2. mája sú v Srbsku dni pracovného pokoja. Pošty a banky v tomto čase nebudú pracovať s výnimkou útorka 30. apríla. V ambulanciách všeobecnej medicíny a pediatrie v Starej a Novej Pazove a v Starých Bánovciach bude 26., 27. a 29. apríla dozorná služba od 8. do 14. hodiny a v nedeľu sa bude u nich pracovať od 8. do 12. hodiny. Bez zmien v pracovnom čase bude robiť pohotovosť a hemodialýza. Lekárne domu zdravia budú pracovať v rovnakom čase ako ambulancie, takže pacienti si budú môcť vyzdvihnúť svoje lieky. Z verejného komunálneho podniku oznamujú, že komunálny odpad nebudú odvážať v piatok 26. apríla, v pondelok 29., ďalej v stredu 1. mája a vo štvrtok 2. mája. Pohreby sa nebudú môcť vykonávať na veľkonočnú nedeľu a 1. mája. A ešte autobusy podľa nedeľného grafikonu pôjdu autobusy v piatok, nedeľu, pondelok, stredu a vo štvrtok. A počas soboty a utorka pôjdu autobusy riadne ako v pracovný deň. Na záver počasie. V piatok očakávame v celku príjemné počasie polooblačno s dennými teplotami od najnižšej 12 po maximálnu až 29 stupňov. Slabý vietor pocítime z juhovýchodnej strany. To už bola bodka za správami. Ďakujeme, že ste boli s nami a želáme vám príjemný zvyšok dňa.